Ahoj, volám sa Mišo Olach a programovaniu v Ruby on Rails sa venujem už viac ako 5 rokov. V poslednej aplikácii som musel riešiť silný frontend a rozhodol som sa použiť Ember.js. V tomto kurze sa chcem podeliť o svoje skúsenosti prepojenia Ember.js a Rails aplikácií. Tento kurz nadväzuje na kurz Ember.js a v ňom rozšírime apku, ktorú sme vytvorili v kurze Ember.js o Railsový backend. Takisto sa naučíme, ako navrhnúť Railsové API tak, aby s ním Ember vedel dobre komunikovať. Na kurze sa naučíme vytvoriť aplikáciu, ktorá si dáta ukladá na servery a zároveň sa naučíme vyvarovať bežným problémom, ktoré pri spojení Railsov a Emberu môžu nastať. Napriek tomu, že Ember.js funguje z Ruby on Rails veľmi dobre, existuje stále veľa drobností, na ktoré treba pri vývoji takýchto aplikácií myslieť. Ak chceš vedieť, aké to sú, tak by si určite nemal na tomto kurze chýbať.